Takže hola amigos, ja som Šudenia Sveta Terraria. Po veľmi dlhej dobe, keďže boli jednorazovky a ešte potom nejaké videá mimo toho. Čiže máme tu teda takýto krásny kostým korytnačky, ktorý mám od jednoho fanúšika, myslím, že tuším zrovna od tohto, čo to jari vedľa mňa, od tohto creepera krásneho, aka Wilkoman. A tu máme ešte so mnou, je tu aj fanúšik Vejsko, ktorého ste už možno videli ešte dávnejšie. A vlastne od neho mám ten kostým tej líšky, čo som nosila vlastne doteraz. No, a teda ako teda asi viete, tak ja mám celý čas range brenie a už strašne dlho hovorím, ako sa to proste zmením a také. Akonečne mám teda tady 3 turtle shelly, ktoré mám z teda korytnače, ktoré sú v žangli. A ešte tu mám chlorofit bary. Potrebujem nejako 54 na to brnenie. Otvoríme si skrátka túto prilbu. This shit. A ešte nohavice. Mne sa tak zdá, že ja som toto brnenie mala už vyrobené. Asi proste pred týždňom mi začali jednorazovky, tak som proste toto brnenie mala už vytvorené. Lenže ja som ju jak si stratila, alebo neviem čo. Proste mi zmizlo úplne, takže som si ju vytvorila teda ešte raz, takže dúfam, sa mi to len snívalo a že som ho teda nestratila, pretože fakt neviem, kde by teda mohlo inak byť. No inak z tohoto brnenia sa ešte dá tvoriť jedno brnenie, že spojíte ešte toto brnenie plus také beetle husky, čo padajú z golema, ktorých mám na dosť. A vznikne ešte jedno brnenie, ktoré by malo byť lepšie. Aha, OK. Čiže je ešte jedno brnenie, ktoré je vlastne lepšie, lenže tam sú 2 čestky. A každá čestka má inačí bonus, takže neviem, ktorý by sa mi hodil viacej, takže ak tu je nejaký profesionál v Warrior klase, tak nech určite napíše, že ktoré z toho by sa teda viacej hodil, tu máte aj fotku, ako to, aké bonus to vlastne dáva a pot. No a ja mám teda krásne bugnú tú mapu, ako si mohli teda všimnúť. OK, tak počkáme si na ďalšiu noc. A inak, by the way, som si robila poriadok v Českách a tu mám vlastne jednu Česku, kde som si dala veci, čo som mala momenta predtým u seba. A nejaký fanúšik, ten čo mi dal tento kostým, čiže tuším ten Wilkoman. Nie som si fakt istá, lebo to bolo dávno, asi pred dvomi týždňami, nejaké si nepamätám, či to bolo fakt on alebo niekto iný, takže prípadne sorry. Mi dal teda ten kostým a ešte mi dal aj tento kostým, túto čiapku a tieto obrazy. Z tých tuším ako ešte tento obraz a nejaké ďalšie obrazy sú tuším od Vejska, ale fakt neviem, pretože si nepamätám. Táto miestnosť je taká plná obrazov, plná rôznych sôch a všetkého. Tam normálne 2 vianočné stromy, niekoľko obrazov a tu mám krásny obraz s normálne stríbrným rámom Lord Cthulhu. Prosím pekne, Moonlord, a.k.a. A mám tu ešte aj Destroyera, prosím pekne. Nejakú lavinu, Picassa. Černú noc, jak tvoja mamka. A Cthulhua. WTF, ty si to mala celú dobu, really? OK guys, let's do this! Takže sem si dáme takúto zaredku. No a uvidíme, ako to teda pôjde, keď budem mať toto brnenie. A dúfam, že to není veľmi počuť. Ja to radšej stíšim, aby to náhodou nebolo veľmi hlasné. Wave 4 už, tak sme teraz začali si normálny. To si takto stíšime, nech to nehučí veľmi. OK, takže Wave 5, ty kokos, teraz sme akože začali, takže ste normálny. Jako guys, really? Really guys? You fucking what, mate? Čo som chcela povedať je, že dúfam, že teda pôjde lepšie s týmito, s týmto variorským brnením, ale tak myslím, že ja to tady veľmi neovplyvním, keďže všetko zabíjajú oni, keďže majú opre brnenie a ja som len taký pleb. No, tak ale damage dá, dúfam väčší, aj keď, jak si nevidím ten rozdiel. Ja som si ešte nedala dokonca Battle Potion, tak už ho mám. Nice. A môžeme pokračovať ďalej v zabíjaní.
No tak dotyčne mu to asi padlo, predpokladám, že sú lagy. To je samozrejme, keďže môj internet je taký na Pikachu, takže uvidíme, či teda padlo z tohto typka. Zrejme nič, aska som skoro zomrela. What? OK. No, skrátka už budem mať 8. waveku, takže cítim to dnes na 15. waveku. Ja sa proste cítim, to proste musíme dať určite, keďže je to teda vo štvrťke, ani to nie, a už proste 8. waveka, takže to bude také úplne že geniálne, ak to dáme. No a inak, predtým to ste mohli vidieť nejaké hrátky sa s konfetami, nejaké random chaty a podobne. Čiže Vilkomen už prišiel naspäť, nás predtým opustil, ale už si to rozmyslel. No ja normálne zomieram. Proste ja normálne zomieram, to chce, ono je nejaký heal. Takže Vilkomen už pribehol. Tak neviem, čo mu to padlo kvôli mojim lagom, alebo či si pre niečo išiel, alebo čo. No to je jedno, skrátka dôležité je, že tady už je. A dúfam, že to stále veľmi nehučí, lebo hentie oné, či to je balety, strašne hučia pri strelbe. Takže skúsim to ešte stišiť pre istotu, aby ste tady neohluchli z toho. Skrátka 9. wavka, takže zatiaľ to celkom ide. Padlo nám takéto jablko, čiže to je vlastne Unicorn Mount. Proste, kto by nevedel si preložiť slovo Unicorn, tak to je jednorožec. Takže normálne teraz môžeme jazdiť na jednorožcovi a môžeme si robiť dokonca aj achievement Rainbows and Unicorns. Easy, nice. Dobre, takže môžeme pokračovať takto na našom krásnom jednorožcovi. Úplne normálne aj dvojskok to má. Rýchlosť to má, všetko to má, duchu to má. Niekto nám tady zomrel. Rýchlo to chce nejaký heal. Dobre, ale sakra, uhni, vypadni. Dobre, idem radšej na tieto Vampire Knights, aby som mala nejaký život, lebo ak si zomieram. Stále sa proste držím pod 200 HP alebo okolo 200 HP. Už tu máme dokonca aj Flocka. A už tu máme aj tu Ice Queen, takže to bude len ťažšie a ťažšie, no. Tak ale to sa dalo čakať, keďže už máme 11. waveku. What? OK. Takže skrátka healujem, mám stále po 200 HP, ak si dokonca ani tie Vampire Knights mi nepomáhajú, proste ja sa vyhealujem. A príde nejaká ona, Ice Queen, dá mi ranu a hneď mám polovičku HP znova dole. Už sme inak za polovicou, čo sa týka mesiaca. Ale ešte potrebujeme 4 waveky, takže dúfam, že to pôjde. Lebo tento achievement nemám ani ja a ani Vejsko, no asi ani pán Vilkomen ho nemá, neviem. A inak Vilkomen to je také nemecké. A to akože nie je s dvojitým V, že Vilkomen, vítajte. Ak to teda znamená, vítajte. Ale to je s jedným V také, také Vilkomen. Pretože V sa číta v nemčine ako F, ak sa nemýlim. No. Mám tu stále túto hnusnú Ice Queen, sice jedna už zomrela. Máme 12. waveku, tak dúfam, že to teda dáme. Ešte 3 waveky a máme to za nami. Ale mesiac sa ak si už chýli ku koncu, takže dúfam, že tu teda dáme nejakú a najhoršie na tom je, že tady sú také lagy, keďže môj internet pomalý, že niekto zomre a ja normálne nemôžem zobrať tie healthy, pretože to je proste zabugované, zalagované. Ešte úplne na nič, dokonca tomu mu to padlo, pretože napísal otáznik a proste to by písal len tak otáznik a mám nejakú elf hat. Takže nejaká elf hat vypadla. Ale dokým to nepadne vejskovi, tak by to mal byť ešte v pohode, ale ešte 3 wavky, tak poďme rýchlo. Ale tuším, mu začína deň. No proste už je jaksik jasnejšie, takže come on, fast. Ale už proste začína jaksik deň, už sa to proste zosvetľuje. Čo je škoda, pretože tak krásne nám to začalo. Proste my sme začali a asi o 10 sekúnd sme boli už na 5. wavke, ja som sa nespamätala. A je proste, že 5. waveka. No ja som akurát zomrela. To je na nič. Ešte nejakých plebov zabijeme a je to za nami. Do it! A je koniec, takže 14. waveka tesne proste. Jaj more. Chýbalo nám 97%, takže škoda, no a hneď mu to stále padá. OK, takže druhý pokus. No máme 8. waveku a mesiac je vo štvrťke
ale Vilkomenovi to padlo a Vejsko zomrel, takže znova to vyzerá celkom bídne a dokonca mi aj mobky zomierajú, no skrátka uvidíme, ako sa dáme. A ak to nedáme, tak neviem čo, pretože je to už také otravné, proste stále to isté dokola, tuším už tretí alebo štvrtý diel. Furt tieto eventy, či to je Pumpkin Moon alebo Frost Moon, proste furt sa to snažíme. Sice Pumpkin Moon sme nakoniec dali, ale tento Frost Moon, to je fakt nariť. Akože ono to nie je úplne také ťažké, lenže proste, keďže to hostujem ja, tak sú proste lagy. No, 12. vejvka a mesiac už skoro nie je ani vidieť, proste začína pomaly deň, takže opäť nič, tak neviem teda čo teraz, keďže pri sme to dali skoro. No a teraz to tomu Vilkomenovi vlastne úplne padlo, že sa nemôžeme ani pripojiť naspäť. Čiže sme to vlastne zabíjali dvaja. Akože dávame to počne tak natesno, proste keby nie sú lagy, tak by sme to dali, lenže keď mám na hovno internet, tak to potom laguje, no mne nie, ale ním áno, keďže ja som moc, tak to proste nelaguje. A potom to proste nedáme, pretože to sa nedá s lagami, takže tuto asi ukončím, keďže jak si sa nám proste nedarí, tak čo sa dá robiť, no. Vidím to asi na nejakú inú aktivitu než Frost Moon, alebo takéto veci, asi už by s tým mal byť koniec, no tak. Dúfam, že sa toto video páčilo, aj keď sme teda nedali Frost Moon po dvoch pokusoch. Čiže pripomeňte teda like, alebo napíšte nejaký koment a dajte odber. A uvidíme sa aj nejaké ďalšie videá, čiže adios.